Takže, čus ľudia, ja som Dover a vítam vás pri The Keep Talking and Nobody Explodes. A dneska je tu so mnou Diano. Hi people. Výborne, krásny prejav. Nuž, diváci, toto videjko je taký menší špeciál. Nuž, prečo špeciál? Prečo? Dovršili sme hranicu 10 odberov a povedal som si, že by si to zaslúžilo taký mini, ale úplne mini upgrade a zároveň ho budete vidieť v tomto videjku. Však Dianko. Upgrade? Upgrade? Prečo asi upgrade? Lebo je to upgrade. Logicky. Necháme upgradeom a pustíme sa. No. Áno, takže... A ešte prvú časť môžete nájsť v popise videa. Áno. Toto je druhá časť. Áno, výborné. Takže ideme sa pozrieť, čo to tu máme. Jaké krásne bombičky. Jej. Je to No. len papier, ale nechám to. To nevadí, vôbec to nevadí. No, dobre, takže dneska by sme si mohli zahrať napríklad túto fair game. Lebo máme fairovú hru však, Dianko však. 5 minút, 5 modulov, 3 tracky. Áno, best time asi. Ja sa nemôžem kúkať, čo je Ako vždycky. pochopiteľné. A túto hru sme ešte ani veľmi to fair game nehrali. No more hand holding, remember everything, you will run because anything can appear on this bomb. Ok, neviem čo to znamená, keď angličtina mi ide úplne na hovno a to nevadí. Dobre. Ospravedlňujeme sa, vrzgajú nám storičky. Ok, ideme na to, takže... Ideme na to. Hudba stíchla. To je creepy. Aha! Dobre. This screen is eyes only not allowed to look at the bomb defusal Keď tam manual. budú také tie drôty, tak ich Dobre, takže máme tu bodík. Dobre, kľud, dobre, ideme na bombu. Takže, čo to tu máme? Máme tu droty, obyčajné tu nie sú. No super. Poď na znaky, máme tu znaky, hej, Hieroglyf. áno, hieroglyfy. Takže máme tu dáku, prečo sú také pixelované, to nevadí. Takže mám tu také divné, akoby obrátené Y s takou čiarkou hore. Obrátené Y. Áno! Počkaj, obrátené Y. Áno, obrátené Y. Čo? No, Ale aké Y? normálne obrátené Y. Obrátené? Áno, Tak normálne či obrátené? obrátené. No dobre, hovor ďalej, lebo... Dobre, potom tu mám také vlnky, akoby Ečko, hej. No, Potom tu mám takú hviezdičku prázdnu. no. A potom predstav si mäkké I a cez to ide taký kríž. On je Hitler. On je toto kríž. Takže tam máš... Počkaj, ešte to Ičko zmut... Aha, dobre, už to vidím, aj keď to nie je Ičko, ale tak... Takže najprv tie Ečko, vlnky, alebo ja neviem. Dobre, no. Yes? Dávaj. Hitlera. Dá. Ečko, či Ičko, či čo si to tam mal? Dá. A... Hviezdička, mám to. Potom čo tu ďalej máme? Do prdele. Ani sa sú tu špeciálne dráty. Čo tam máš ešte iné? Morzeovku. Potom také divné texty. To je Slenderman. To čo je? Ja sa bojím. Dobre, poďme na tie dráty špeciálne. Super. No. No, tak čo ti mám hovoriť? Veď to, že neviem. Tak sa z toho To sú len vysobár. také krúžka a písmenka. Počkaj. Tak ja neviem, čo mám stlačiť. Každý drát povedz, nie, povedz, proste povedz každý drôt aspoň, no, aký je No, každý. takže úplne naľavo je biely s červenými prúžkami. Potom hneď napravo od neho je červený. Potom hneď napravo od ďalšieho červeného je biely. A potom úplne napravo... Proste budík! Budík! Proste... Vypni ho!
Dobre, už je to. Takže úplne napravo máme modrý drát. Počkaj, úplne napravo, hej? Áno, Iba modrý. iba modrý. A potom naľavo je biely, žltý a červený so bielými páskami. Napravo modrý, a čo je tam je? Svieti tam nejaká hviezdička? Nie, iba nad bielým svieti kontrolka. Iba nad bielým svieti kontrolka? A ktorý je biely? Ten tretí od prava, či od ľava. Ja sa ťa pýtam na ten modrý. Na tom modrom nič nesvieti, iba dole je hviezdička nakreslená. Ale svieti to, alebo hore svieti. Nie, máme 1,5 minúty, dávaj. Nič sa tu nedeje. Počkaj. Dobre, čakám. Tu tá akčná hudba. Pozrieme do menu. Čo tam máš ešte iné? Povedz mi. Čo tu máme? Máme tu borzeovku. Poď na tlačítko, press, červené. Počkaj. Červené press, dávaj. Červené pres, počkaj. Koľko sekúnd, alebo minút, alebo... Máme 50 sekúnd. Červené čoho? Press! Červené press. Get wrecked. Koľko je tam tých batérií? Baterka... jedna veľká. A nič ne? Ne. Takže nič. Dávaj. Počkaj, červené, hej? Červené. Hej. Takže... Dávaj! Uvoľni tlačítko, keď je na odpočtu bomby jednotka. Strike! Žltý prúžok! Červený, To má iba červený! cuknúť. Červený prúžok! Počkaj, červený prúžok a... 5 sekúnd! Daj jej jednotka, keď bude. Aha, ešte som mal 0,03 sekundy, akože, super. Nie, 3 sekundy som ešte mal. No to je veľmi veľa. Ja by Tak, som dal asi poviem. inú bombu, lebo toto je fakt hard. Tak vieš čo, daj túto bombu. Čakaj. Shit. Oh shit, dobre, poďme na dráty. Aké? No, takže, Aké dróty? no normálne. No veď za to. Takže, žltý, čierny, žltý, červený. Koľko tam ich máš? 4. Žltý, čierny, žltý, červený. 4. Áno, Koľko máš červených? 1. Koľko, ktorý je posledný? Červený. Koľko je Nepláskaj tu. žltých? 2. Vrejím, žltý, čierny, žltý, červený. Posledný. Jo, ďalšie dráty obyčajné. Takže mám tu čierny, biely, čierny, biely, čierny, červený. Koľko ich je? 6. Koľko máš žltých? Žiadny. Dopad. Ktorý si dal? 4. Zo mňa nebude nikdy policajt, aj keď nechcem byť. No tak tomu ver. Dráty. Nevadí. Počkať. Ja som to dal od začiatku. Poď, rýchlo. Davaj, musíme to dať. Yes! No, vidíš. Dobre. Teraz hieroglyfy, poď. No. Ten Hitler, čo sme tam mali. No. Potom obratené Y. No. Potom taká nedokončená trojka. Dole také jak čarbanica. Taká nedokončená trojka proste. A? Jak to mám opísať? Divný text. Taký hore you are. A potom je tam yes, blank, wait, middle, left, nothing. A máme 35 sekúnd. Taký divný text proste. A také 3 voloviny sú napravo. Tiež. Dobre, počkaj, vidím asi. Počkaj. You are tam mám proste hore. You are 22 máš hore? sekúnd. Jo, a tak to stopni, alebo ja neviem, stopni. Dávaj.
Hackni tú bombu. Dávaj! Hackni. Čo tam máš? Yes, blank, wait, middle, left, To nothing! hlavné. You are! You are. Ej! Čukni you. Není tu! You are. Není tu! Kur. Toriče! Fuck! S tebou byť pri bombe, tak sa radšej odstrením. Ty si mal radiť! Ty si mal radiť! Radšej zneškotním seba, ako keby som mal tú bombu zneškotniť. To je horor toto. Ty si horor. Fú. No čo myslíš, na dneska by sme to mohli ukončiť, nie? Nie je to jedno. No jasné, tebe ako vždycky, tu je kôž. Zaujímavé, že sú v miestnosti 2 koše však. Však to som si ja prvý všimol, ale dobre, nechám tak. Tisko, tu nám máme krásny, neviem čo, plán domu nášho, neviem, tam máme Počkaj. brokovnicu alebo trúbky, dildo nejaké. Asi nejaká naša sekretárka si tu užila minulú noc, nevadí. Máme knižky, všetko. Zaujímavé, že nevidíme svoje telo, to úplne milé. Takže diváci, myslím, že by sme to na dneska mohli ukončiť. Dúfam, že ste si užili tento špeciál. Dúfame. Áno, dúfame, ako vždycky. A každopádne zabávajte, užívajte, odberajte. Čau! Čaute, dovidenia, majte sa. Aha.